Jarné trojvýstavie v Galérii umelcov Spiša spája zbierka, pretože všetci autori, ktorých uvádzame, sú zastúpení v galerijnom zbierkovom fonde. Hosťujúcim projektom je projekt Jedličkovci, trojgeneračný dialog, ktorý uvádza otca Quirina staršieho, synov dvojčatá Petra a Quirina mladšieho a Petrovú dcéru Elišku. Je to dialog v maľbe, soche, upresním aj drobnej plastike a výnimočných dielach, ktoré ako spájajú 3 generácie výtvarníkov. Petra, ktorý je akademickým sochárom a maliarom, Quirina, ktorý svojou profesiou je inžinierom, ale pracuje s maľbou ako s nosným vyjadrovacím elementom a ktorý je zároveň básnikom, a Eliškou, tiež akademickou sochárkou, ktorá sa venuje nielen soche, ale i maľbe. Quirin starší, alebo teda najstarší, otec tejto generácie, sa venoval hlavne maľbám, ktoré mali symbolický podtext, a výber z jeho diela je takým rodinným sentimentom na inšpiráciu a v podstate vzaté aj na prvé verejné uvedenie Quirina staršieho v dialogu 3 generácií. Ďalšiu výstavu, ktorá môže byť priradená k Jedličkovcom, uvádzame pod názvom Tlaky. A je to projekt Richarda Roháča, ktorý je spojený s Petrom Jedličkom v expresívnej, satirickej maľbe, ktorá kritizuje alebo uvádza negatíva súčasnosti a je comédiou dell'art súčasnej doby, ktorá prináša mnoho sklamaní a pochopiteľne groteskných situácií, ktoré sú uvedené v dielach obidvoch autorov. Roháčov projekt Tlaky je v Galérii umelcov Spiša poprvýkrát verejne uvedený a súvisí s jeho štipendiálnou prácou podporenou Fondom na podporu umenia. A tretím projektom, ktorý spája našu zbierku a autorov zo Spiša, je projekt Prelínanie. Projekt Prelínanie v kurátorskej koncepcii Kamily Pacekovej nastavil zrkadlo maľbe v dielach Viliama Pirchalu a Mariána Henela a sochára Ruda Hofera, ktorý bol žiakom Vojtecha Lefflera a dlhodobo spracováva recyklovaný materiál do rozličnej sošnej podoby. Autorov Hofera, Henela i Pirchalu spája generačná príbuznosť, pretože všetci traja majú práve v tomto roku 75 a uvádzame ich v cykle Jubilanti.